Pauling, nie? Takie nie ma wyjątku. Tak v poslednom zápase jesennej časti sme dneska nepodali dobrý výkon. Nemôžem byť s ním spokojný. V prvom polčase veľa nakopávaných lopt, veľa strát a možno prvých 15 minút sme mali ako tak hru, kde sme si vytvorili aj 3-4 šance, ale následne sme naozaj začali nakopávať lopty a nehrali sme kombinačne. Super, celkom solidne bránil a v druhom polčase musím povedať, že rozhodli stredajúci hráči, ktorí naskočili, kde Rolo Peseky dal gól, prihral na gól a to ten zápas rozhodol, ale s výkonom nemôžeme byť spokojní, ale keď zhodnotím celú časť jesenu, tak spokojní naopak môžeme byť a zatiaľ naozaj tá hra aj tie výsledky sú celkom dobré a dúfam, že jarná časť ešte vylepšíme nejaké veci a hlavne budeme koncentrovaní aj proti superom, ktorí možno nemajú takú kvalitu, ale snažia sa hrať futbal napríklad, jak bol dneska super náš. Ďakujem chlapcom zatiaľ za jesennú časť a musíme ďalej pracovať a zlepšovať
svoje individuálne aj kolektívne výkony, takže dúfam,